Nazdar všetkým prostiakom, to som ja Michael a mám trošičku horší mikrofón, pretože momentálne teraz sa nenachádzame v mojom streamovacom počítači. Momentálne teraz nahrávame pomocou gamingového počítača môj streamovací počítač, takže toto okolo mňa, čo vidíte, to je plocha mojho streaming PC. A dneska sa budeme pozerať do toho, ako si nastaviť OBS. Pre niekoho by sa to zdal byť krátky tutoriál. Teraz sa prosím pozrite dole na lištu a zistíte, aké dlhé je toto video a pochopíte, že to vôbec nie je jednoduché. Idem využiť všetky svoje znalosti OBS, ktoré mám a zapojiť ich práve do tohoto videa. Takže sa do toho pustíme, trošičku si zmenšíme túto kameru, prosím pekne. Dáme si ju sem niekde na bok a vrhneme sa na to. Takže let's go. Tu na máme OBS-ko. Očividne vidíte, že v OBS-ku nemám žiadnu scénu, žiadne nastavenie, nič proste ako. Takže si prejdeme do settingov. Settingy si skontrolujeme proste ako ich mám nastavené. Mám tu streaming proste ako. Toto sú moje streamovacie kvality. Toto je môj streamovací preset. Tieto veci sa nastavujú čisto podľa toho, aký máte silný počítač a aký či ste partner a aký máte silný internet. Proste toto máme nastavené správne, proste toto je všetko v poriadku. S týmto sa neplánujem hrať v recordingu, tak tiež proste ako si ja väčšinou rekordujem do X lomítko, proste ako 1080p priečinku, proste všetky nahrávky a nahrávam to pomocou grafickej karty. Prečo to nahrávam pomocou grafickej karty? Pretože chcem nahrávať občas aj počas streamovania samotného. Takže stream proste ako zabezpečuje CPUčko a GPUčko zabezpečuje nahrávku, keď tak, aby sa nebili, proste inéž by mi to, prosím, pekne sekalo na streame. Takže bum. Najpodstatnejšia vec, proste MKV a zapnúť audio track 1, 2, 3, 4, 5, 6. K tomu sa, prosím, pekne dostaneme neskôr, keď už budeme mať vytvorné scény, ale toto treba ponastavovať. Proste bitrate pred lokálne recordingy v 1085 sa odporúča tak 20 až 30 tisíc. Proste idem na tom low ende tých 20 tisíc, aby som šetril trošičku miesta, ale mám na to 1 gigový harddisk, takže nemusím šetriť, mohol by som ísť aj viacej, ale není treba podľa mňa. Aj takto väčšinou uploadujem proste v nejakých 12 tisícoch na YouTube, takže bum, proste settingy máme za sebou nastavené, nič nepotrebujeme už viacej nastavovať v settingoch potom, čo sme si nastavili tie audioliny, proste ako tých 6 audioline a môžeme sa pustiť do prvej scény. Viete čo, vytvorme si prvú scénu, AFK scénu, pretože tá bude super jednoduchá. AFK scéna by teda mala obsahovať čo? Mala by obsahovať obrázok, moje logo, prosím pekne, takže hodíme do nej moje logo. Máme tu už pripravené nejaké súbory na X-ku v proste Corsair, to je príčina, ktorý som vyhradil pre túto scénu s nejakými logami, blbosťami. CTRL D nám dovolí zacentrovať akékoľvek vec proste do úplného stredu, prosím pekne, akýkoľvek obrázok, takže stlačíme CTRL D a sme hotoví. Taktiež budeme potrebovať video capture device, ktorý si nazveme Elgato video a pridáme si sem nahrávaciu kartu. Ja idem cez dva streamovacie počítač a cez môj herný počítač, takže v skratke budem potrebovať proste ako nahrávaciu kartu, pretože tá nahrávacia karta mi ďalej posúva zvuk z mojho herného počítača. Takže nemôžem pridať len zvukový zdroj, proste ako nedá sa to, musím pridať teda tento zdroj, prosím pekne. Nevšímajte si, že to tak zelená, to je iba kvôli tomu, že my sa pozerávame jedným OBS-kom do druhého OBS-ka v druhom počítači, takže tam je downgrade na strane nie nahrávacej karty, teraz tam je downgrade na základe tohoto programu, čože program, ktorý nám dovoluje zachytávať ten obraz a posielať ho po networku proste ako do druhého počítača, takže bez nahrávacou kartové nahrávanie. Takže preto nám to tak divne zelenkavie, prosím pekne, ak to aj vidíte vy na obrazovečke. Takže bum, proste ako už tu máme teda to Elgato. Prejdeme si do jeho propertiesov, ešte si to tu raz okontrolujeme. Tieto veci by mali byť nastavené tiež trošičku ináč. Tieto veci by mali byť, prosím pekne, na fixné FPS-ka, na videoformát, myslím, že tento používa sa, na 709, na full range a myslím, že takto by to nejako malo byť. Takže bum, proste ako máme to nastavené lepšie. Vidíme, že tá zelená trošičku odišla, proste, že sa nám to trošičku zmenilo farebne, že to je také trošičku odišlo. Ostrejšie, ako keby by som to aj nazval. Takže bum, proste máme hotovo. No ale my nechceme si vidieť, prosím pekne, tieto záležitosti. Tak to treba zakryť. Môžeme to zakryť, prosím pekne, color source-om, čož pre tých, čo neviete, je len takáto jednoliatá farba, ktorú vám vygeneruje OBS-ko. Tým pádom nemusíte ísť a robiť si nejaký obrázok, proste ako, ale máte automaticky, proste ako tu na túto čiernu, ktorú môžete sem roztiahnuť. Elgato neháte dole a CTRL šípka hore posúvate zbone a už zrazu máme zakrytú tú proste nahrávaciu kartu a podobne. Nemôžeme ju mutnúť tu na proste ako tú kartu,
pretože by sme mutli z nej audio a my audio chceme, aby ja som si mohol hrať audio proste ako uvádzaciu scénu, proste ako aby som si mohol pustiť cez Explorer, Chrome, Facebook, Safari alebo čokoľvek, proste ako hudbu do streamu, takže bum, mikrofón tam nechcem mať, pretože nechcem rozprávať proste ako do tejto konkrétnej scény. Hotovo! Prvá scéna je za nami, alerty do nej nedávame, nepotrebujeme ich tam, chat tiež ho tam nemávam, proste ako v budúcnosti ho budeme pridávať do inej scény. Už sa môžeme teda posunúť o krok ďalej. Máme tu main scénu a do main scény bude treba jednoznačne, ale jednoznačne proste nejakú tú kameru. Takže dáme sem kamera a hodíme sem prosím pekne ten správny zdroj a hodíme sem túto kameru. Očividne vidíte, že mám dve kamery momentálne, proste teraz kvôli vám zapnuté. Tú kameru treba však nakonfigurovať do rozlíšenia fixného, takže jej dáme 1080 a dáme jej tu 1080 v 30 frameoch. Táto kamera dokáže, prosím pekne, 60 frameov vytiahnuť zo seba, ale tých 60 frameov bude proste ako v oveľa menšej kvalite. Pozrite sa na toto 1080p, keď ho akceptujem proste ako do celej obrazovečky, proste ako je to pekné 1080p. Dá sa to, proste je to v pohode. No a v skutočnosti, keď sa pozrieme my trošičku do hĺbky tej kvality, prosím pekne, tak zistíme, že tá kvalita ide do úplných hovien, jakmile to prepnete na to rozlíšenie, ktoré vám už dovoluje, proste ako podporuje 60 fps. Takže bum, hodíme to do toho rozlíšenia a pozrite sa, ako ten obraz zozelenel, ako tam to pozadie proste úplne kompletne stratilo, dá sa povedať proste ako ten detail, že to funguje, ako keby to bolo proste ako rozhmlené. A pozrite sa, ako sa tá kamera je schopná vyostriť hneď potom, čo je dáte naspäť 30 fps na tom istom rozlíšení. Bum! A hneď vidíte, že tam je menej proste zelenej, menej fogu, je to krajšie proste. Toto je v skutočnosti teda ten problém, proste, ktorý máte najviacej s tou Logitech C922 kamerou, proste akože síce ona vám dovolí bežať si proste ako nejakých tých 60 fps, ale za cenu toho proste akože máš vlastne 30 fps dát, proste roztiahnutý do 60 fps polovičný dát. Takže bandwidth je tam rovnaký, proste ako není to úplne najlepšie, preto ju najradšej bežím proste ako vo Full HD na 30 fps. Takže bum, ideme naspäť na Full HD a 30-ku, tu na nejaké veci nastavovať ďalšie nemusíme, ale mám tu mikrofón, prosím pekne, a ten mikrofón treba nastaviť. Ten mikrofón treba pridať a väčšina ľudí ho pridáva do OBS, ale ja robím jeden taký maličký trik, ktorý je dosť zaujímavý. Ten trik vám dovoluje vlastne ušetriť jedno miesto v sourcech. V skratke, tu na budete mať všetky sourcy proste ako zvuku, tu na budete mať všetky sourcy proste ako ktoré používate v danej scéne. Môžete si to oveľa zjednodušiť tým, že vy spojíte dva source do jedného. Keď scrollnete sem dole a dáte si audio output mod, proste ako capture only, to dnes si nevšímame, pod ním máte use custom audio device. Keď si na to kliknete, tak sa vám tu objaví proste ako custom audio device a vyberiete si svoj mikrofón. Môj mikrofón je toto zariadenie 5-kové USB audio advanced device a keď dáme OK, tak už môj mikrofón sa tu na zobrazuje. Preto vidíte, že rozprávam a po ňom ťukám a on reaguje. Takže zrazu už máme v kamere zapojený aj mikrofón. Táto vec vám robí tiež ďalšiu dobrú vec a to je, že video a audio dokáže samo seba synchronizovať. Proste ako, a keby sa mali tie veci odsynchronizovať kvôli nejakému lagu na webke, tak oni sa znovu resynchronizujú, keďže sú do jedného zdroja púšťané. Takže kedysi existoval tento bug proste v OBS-ku, ten bug sa odstraňoval práve týmto spôsobom a stále ten spôsob vlastne používam do dnešnej doby. Proste ako, pretože mi to dovoluje mať proste kameru a mikrofón v jednom, takže keď automaticky mutnem kameru, nemusím mutovať mikrofón, mutne sa aj automaticky ten mikrofón, takže voilà, prosím pekne, prvý pro tip, trik, prosím pekne, pre tieto záležitosti. Ďalšia vec je, že si audio filtery už teraz vlastne budete nastavovať na tej kamere. A audio filtery je treba. OBS-ko používa tento VST2X plugin a je to výborná vec, pretože vám to dovoluje pridávať do OBS-ka profesionálny grade pluginov, ktoré sú používané, prosím pekne, v hudbe, v procesovaní audia, proste ako pre vokály, voice-overy, proste ako pre všeličo možného. Proste dovoluje vám OBS-ko využívať profesionálnu techniku, prosím pekne, softwarovú techniku samozrejme, na to, aby ste si upravili svoje veci v
proste v svojom streame, takže bum, prečo nevyužívať VST pluginy? Treba využívať VST pluginy. Takže premenovať Reafir napríklad si sem hodíme a hodíme si sem jeden z týchto Reaper pluginov. Reaper pluginy sa neinštalujú proste s týmto VST-čkom. Tie si treba postiahovať, takže treba trošičku proste ako pogoogliť, do Google napísať Reaper VST, prosím pekne, a už sa dostanete proste ako ku ich stránke a už budete vedieť proste asi ako ich stiahnuť, pretože sa to len nainštaluje a potom si to OBS-ko už nájde. S tým by ste nemali mať problémy, prosím pekne. Robíme tu dosť advanced veci, takže už by ste mali byť nejaký ten využívateľ počítača. Takže bum, bez nejakého zdržiavania pozrieme sa na niektoré z týchto pluginov. Takže máme tu Recomp. Sem som ja na to nazval Reefir, takže sem hodíme Reefir, keď už som si sem hodil Reefir. A vítajte, sme v Reefire. Reefir je veľmi dobrý a kvalitný, pretože Reefir môžete prosím pekne poprepínať proste akože na rôzne veci. Tuna, aj tuna, ale Reefir som ja v skutočnosti teraz nechcel pridávať tento. Alebo hej, počkať. Jo, je to toto, ono. Som úplne ticho a všimnite si, čo sa deje proste ako v tých baroch. Moja miestnosť má v sebe určitý hluk, určitý tón. Ono sa tomu aj hovorí tón miestnosti. Mikrofóny totižto počujú odrážanie sa proste zvuku viacnásobného charakteru a to je vlastne šum. Šum je echo, ktoré ľudské ucho už nepočuje vlastne. Táto má úplne top vec. A tá top vec je Subtract mode. Keď kliknete tu na Subtract a zaškrknete toto poličko, ono to začne upravovať tú krivku proste toho, že pokiaľ asi do ktorých vrstiev proste sa dostáva ten room tone, proste ako ten tón miestnosti a ono ho odstráni potom z toho audia. Takže my si len klikneme Subtract a nepovieme ani slovo a potom to klikneme znovu proste ako, aby sme to vypli proste ako toto upravovanie a sme hotoví. Hotovo. Vidíte, že nám to usekáva proste všetko, čo není treba v tom audiu. A teraz, keď zavrieme tento Reefir proste ako a klouzneme to celé a stichneme, kamera nám padla na nulu. Proste ako ten zvuk, ktorý ide z kamery, teraz zachytáva mňa, ale keď stichnem, nám padá na nulu. Ale pozrime sa na filtre, keď vypneme tento Reefir plugin, masívne sme zlepšili kvalitu našeho streamu, pretože v tichu je ticho. A tak to má byť. Žiadne bzučanie, žiadne proste ako šumenie, žiadne proste ako nežiaduce elementy. Náš divák sa automaticky bude mať lepšie na našom streame odteraz. Takže to je prvá vec. Druhá vec, prosím pekne, čo by sem bolo treba pridať, proste ako bude ešte nejaký kompresor, pretože niekedy sa radujete, proste ako aj idete z takéhoto lasu, proste ako do takéhoto, Ježišmaria, ja som ho zabil konečne, proste ako ja som sa trafil. Chápeme sa, proste chcete aj tieto veci upraviť, proste a tieto veci sa dajú upraviť zase pomocou ďalších VST pluginov, takže Recomp si sem napríklad hodíte, teda budeme potrebovať Reacomp, tak ten si proste nastavíte zase. A tu sa toto jednoducho nastavuje, vlastne dá sa povedať proste ako, že tu sa nastavuje len, že o koľko decibelov musí prekročiť ten človek proste ako tú vrchnú hranicu, aby to pridalo 1 decibel. Takže v skratke rátio 1 decibel proste nad bude pridávať 1 decibel, proste ako navyše nie. Proste povedzme, že keď pôjdem 5 decibelov nad, proste ako ten maximum, tak mi pridá iba 1 decibel, proste ako nad to maximum. Takže musel by som byť o 40 decibelov navyše, aby som išiel po, koľko sme si povedali, 5 sme hovorili predtým, 45 je 8 krát, tak aby som zvýšil svoju zvukovú hladinu od normálnej, o 8 decibelov hore by som musel zakričať o 40 decibelov hlasnejšie a tým pádom to kompresuje tú vrchnú časť a zase to chráni našeho užívateľa. Toto je, myslím, že nastavovanie tej vrchnej časti, ako sa nemýlim, prosím pekne, že kde sa to začne utišovať proste ako to ten zvuk a vidíte, že už tu na nám to červenie, proste ako že nám to už udupáva ten zvuk, že buď ticho, tu vidíte v skutočnosti tie decibely, ktoré to dosahuje, proste a keď to posuniem vyššie, tak to prestalo udupávať a už sa dostávame vyššie, ale teraz prosím pekne.
Dávajte pozor trošičku na uši. Ja idem kričať do tohoto mikrofónu na blízko, proste ako, a sami uvidíte proste, ako veľmi on udupáva ten hlas, proste ako keď tu máme napísané 5 ku 1. A teraz skúsim vydať ten istý zvuk. Vidíte, že tu sme už proste ako v 0,6 proste a predtým, keď sme boli v tom 5-kovom rátiu, alebo teraz ideme do 27-kového rátia. Vidíte, že sme sa nepohli cez toto. Absolútne nám to krásne proste ako useklo, že pšt, nebudeš už hlasnejší ako si. Proste ako utrhol by si niekomu uši. Proste ty máš rád svojich divákov. Na toto máte zase tento plugin. Dajú sa tu nastavovať veci proste ako toho, že ako dlho mu bude trvať rozpoznať tieto veci a ako dlho mu bude trvať znovu potom pustiť to audio proste ako z toho stišovaného audio proste ako prestať ho stišovať. Toto sú už fine-tune záležitosti, ktoré by som veľmi rád tu nanastavoval, ale pre mňa to treba proste ako nahrať si kus zvuku, vyskúšať to, nahrať si ďalší kus zvuku, vyskúšať to, nahrať si ďalších, vyskúšať ten, prosím pekne. Takže som rád, že tu mám room tone odstránený, proste ako ostatok. Pohrám sa s tým trošičku neskôr. Potrebujeme nastaviť scény a čaká nás ešte brutálne veľké množstvo proste ako práce, takže... Takže so zvukom sme ako tak skončili. Prosím pekne, pokračujeme ďalej ku scéne. Takže scéna. Trošičku si chcem zmenšiť tú kameru a my ideme replikovať len tú scénu, ktorá sa mi v skutočnosti v minulosti zmazala. Pretože ja som skúšal všeličo, som rozmýšľal, že kamera sa dá sem a alerty pôjdu tuná, alebo proste čokoľvek rôzne a nenašiel som lepší nápad. Proste ako bola tá moja pôvodná scéna, ktorá mala takto v strede proste ako vlastne tú kameru a trošičku nižšie než je teraz a hore bolo proste logo a na boku boli všetky donaty a dole bol korser. Tak v skratke proste ako ideme si zreplikovať to. Myslím si, že som mohol ešte trošičku zmenšiť tú kameru. Áno, môžem, bez problémov a myslím si, že tu bude treba naše proste logo. Proste logo sme si už pridávali, to už tu máme známy zdroj. CTRL-D, zazumujeme do stredu, prosím pekne, a teraz už len šípkou hore, proste ako počkáme, kým nám to prejde hore, aby sme to nemuseli centrovať, proste ako tieto veci riešiť. Dá sa to aj hodiť hore a zacentrovať vertikálne, či horizontálne, horizontálne, ale prosím pekne, ja to robím takto, deal with it. Dobre, máme to zhruba v tom mieste, kde chceme, a ja som to myslel, že posunul práve doľava, tak to posuniem naspäť doprava. To je jedno, proste ako, máme to tam, kde to má byť, a teraz by to chcelo proste ako nejaký červený border okolo tej kamery. Červený border okolo tej kamery budeme robiť lenivým spôsobom. Vytvoríme ho cez Color Source. Takže vytvoríme tento starý Color Source a ideme na Properties, ideme sem a ja používam farbu EE0606. To je červená, prosím pekne, ktorú využívame v logu vo všetkom možnom. A teraz keď rozťahujete ten zdroj, tak v skutočnosti môžete stlačiť Shift a to vám dovolí porušiť jeho aspect ratio. Takže cez to porušenie aspect ratio tohoto sourceu si ho natiahneme asi zhruba od oka, proste ako do tej veľkosti, ktorú potrebujeme. Zacentrujeme si ho tam a CTRL-D, prosím pekne, môžeme stlačiť, prosím pekne, aj s tou kamerou by sme mohli stlačiť CTRL-D, tak sa to robí asi najjednoduchšie, keď to máte zacentrované okolo seba na presne tom istom mieste a potom už len, že stiahnuť odtiaľto pomocou shiftu samozrejme. Keď chytíte shift, tak ono sa vám to začne stiahovať. Asi takto. A teraz tlačíme zase CTRL-D, aby sme to zacentrovali. A teraz zase z vrchu to takto stiahneme. CTRL-D, aby sme to zacentrovali. To sme stiahli príliš moc, takže to zase trošičku roztiahneme. CTRL-D, toto je na výšku spokojné. CTRL-D, toto je na šírku spokojné. Bum, máme svoj rámček okolo kamery. Sme spokojní. Toto trošičku musí ísť vyššie, aby to tu nerušilo. A viac menej sme spokojní. Takže teraz môžeme ísť pridávať ďalšie veci. Bude to chcieť nejaké Corsair logo, pretože Corsair je náš partner, takže to musí byť v samotnej scéne, takže tu nám máme nejaký Corsair Gaming PNG a open, let's go, CTRL-D, treba ho zmenšiť trošičku, to bolo moc, takže ešte raz, mám pod problém takéto veci proste väčšinou zväčšiť, že sa to ťažko uchytáva, proste ako ja momentálne teraz ovládam počítač cez trošičku delay obrazu, pretože ja sa pozerám na moje nahrávanie, nevšímajte si, Corsair logo, bolo by mi pre mňa to ťažké, tak to je to pre mňa jednoduchšie, znovu ho radšej sem pridať a bum, bum,
a znovu si ho hodíme dole a tentokrát to skúsime spraviť tým spôsobom, čo som hovoril predtým. Transform, center to screen. Hej, ja som sa mýlil. Ja som si myslel, že sa mýlim, keď som to hovoril, ale hej, OBS-ko nemá center, proste ako horizontálny a center vertikálny, on má iba tieto záležitosti, proste center to screen, takže ja musím ísť vlastne s tou šípkou dole teraz a čakať, kým sa mi to tam premiesní, takže nevadí. No dobre, ale scéna sa nám začína trošičku, malinko podobať na to, čo sme v skutočnosti asi tak cirka chceli. Ešte máme ale s ňou veľa, veľa práce pred sebou. Takže bum, ideme teda na tú. No, čo môžeme ďalšie teda pre nás urobiť, prosím pekne, aby sme boli spokojní. Mohli by sme sa teraz pohrať s alertami proste ako na bokoch tej stránky. Na alerty na bokoch tej stránky potrebujete jeden program. A ten program sa volá Streamlabs, ako sa on volá? Streamlabs Stream Labels. Je to program, ktorý ja bežne používam na to, aj aby som sa pozeral na svoje donácie, proste ako keď mi nejaké prídu, aby som si ich prečítal, aby som tam videl všetken zoznam subov, proste ako posledných donatov, posledných proste. No a ten program, dá sa povedať, že robí jednu zaujímavú vec a to je, že on vám generuje proste a refreshuje mix súborov, ktoré prosím pekne obsahujú v sebe tie informácie o posledných donatoroch. Takže dobrý deň, prosím pekne, pozeráte sa práve na ne. Vidíte ich práve na obrazovke. Keď sa pozrieme napríklad teda na total follower count, tak mi tu vypíše počet mojich followerov. Keď sa pozrieme proste ako na ďalšie, ja neviem, čo tu máme zaujímavého, tak tam uvidíme ďalšie zaujímavé informácie. Subscribery počas tohoto streamu, proste počas tohoto pustenia toho programu, to je myslené počas tohoto seasonu. Žiadny, pretože nestreamujem momentálne, nemám pustený ten program, takže hej. Z týchto vecí potrebujete cucať informácie na obrazovku, aby ste tam mali tie informácie. Takže my si pôjdeme cucať tie informácie a pôjdeme si to všetko nastaviť. A je toho strašne, ale strašne veľa pred nami. Takže mali by sme začať. Prvá vec je, že si musím zistiť, ako sa volal ten font, ktorý som používal. To bol nejaký robotický font, ktorého meno si neviem spomenúť. To bol nejaký zložite technický font. Nevadí, ideme na to. Takže textová forma a ideme si pridať posledné donaty. Teraz si zvolíme font a tento architekt, že by to bol? Nie. Asi keď ho uvidím, tak ho spomeniem si, že ktoré to bolo. Bol to taký technický, taký pixelizovaný, proste ako taký trošičku na prvý pohľad odflaknutý, ale veľmi pekný fontík. Ja viem, ako by som ho vedel nájsť. Dajte mi sekundu. Ja som vlastne ho vykopíroval odtiaľto. Toto je ten font. Takže ja keď si dám preskúmať tento element, pretože kompletne celý môj stream a design je vlastne inšpirovaný z ich web stránky. Nehovorte to ale nikomu, ďakujem. Ja v skutočnosti nekopírujem. Čo to tu máme, prosím, pekne za bullshity, kde mi to napíše font, v čom som. Elementy si treba pozrieť. Body type, color text, decoration, text align, text style none. Ale však no tak, proste ako to sa neviem dozvedieť, font proste behom pár sekúnd, to tu musím takto proste ako vyhľadávať jak blbec. Bože. V CSS-ku by sa to dalo pozrieť proste ako, ale kde sa tu preklikáva do CSS, to je konzola, body, HTML, now, book, ulk, to. Nevyznám sa poriadne v tomto, prosím pekne, nevidím tu práve tie veci, ktoré hľadám, takže sources, to by mohlo byť z assetov tiež proste ako prístupné. Dobre, tu na to tiež není, network, performance, memory. Application. No, tak očividne bude asi pre mňa ťažké zistiť proste, že čo je toto vlastne za font. Lebo to je font toto. A prečo mi tam nejde klikať?
pretože som pauznutý v debugeri VAT. Style text background color id cookie notice hide header. Dobre, ale však ma pustí do CSS, vole. Kde tu sa preklikáva CSS? Ja nefailím v tom, čo hľadám, proste ako ja failím v tom, kde sa mi to zobrazuje. Jo, tu nemám CSS nejaké. Ozaj, slepý som? Alebo asi hej. OK, takže text flow align right color hide padding. Mi chceš povedať, že tu font family to je sans serif obyčaj? Dobre, tak my to tu hľadáme jak idioti a to vám je obyčajný Windowsácky sans serif, nice. Takže ideme na to, S-ko si dáme hľadať, prosím pekne, nájdeme si ho, aj tak by sme to hľadali strašne dlho, pretože S-ko je veľmi ďaleko v tejto onej tabulečke, takže, a prečo tu nemám sans serif? To bude na Ačko, takže to bude niekde hore, ale tam sme ho nevideli, script. OK. Toto je weird shit. Myslíte povedať, že sans serif ne... Však tento Windows som nepreinštaloval, tu tie fonty musia byť. OK. Máme ho. Mám pocit, že toto je to isté, čo hľadáme. Pohodičke, pohode. A ak nie, tak stále sa tam podľa mňa hodí tento štýl. No a teraz si dáme len read from file. A keď si dáme read from file, ideme do našeho X-ka, pretože tam sme nastavili, prosím pekne, ten program, aby nám exportoval tieto záležitosti. A ideme si do našich posledných donatorov. Takže ideme si nájsť season, nie, ale most recent, áno, i season. Season most recent follower. Toto by malo byť ono. Takže máme tu zvolený tento priečinok a dávame OK. Nič nám to nevyklopilo, pretože v tejto sezóne nemáme žiadnych followerov. Mohli by sme to spraviť ešte s lepším ešte s lepšou vecou a spraviť to cez nie season, ale fakt most recent follower. A most recent follower existuje. Takže toho nám tu už vypíše. Prečo nám ho nevypísalo? X alerty most recent follower. Však ja mám pustený ten software. Čo to sakra má byť? Hej, prečo mi nefunguje ten software? Už mi funguje ten software, už by sa to malo načítať. Zasekol sa mi ten software, proste ako bolo treba refreshnúť. Ďakujeme veľmi pekne Streamlabsu, ktorým platíme 1% zo všetkých našich donácií, proste ako už niekoľko rokov, za to, že ich softvery poriadne nefungujú tak, ako majú. Očividne stále nejako moc nefunguje. Už môžeš, prosím ťa, načítať nejaký údaj. Očividne nie. Ach jaj. No, tak ako som povedal, toto bude dlhé video, tak toto je dlhé video, no. Takže rozbehneme to konečne. Bude to konečne fungovať tak, ako má. Čo tu určite bude? Bude tu určite most recent subscriber. Toho som tu videl predtým. Takže donator tu je tiež určite. Nice, konečne nám to začalo fungovať. Predtým nám to moc nefungovalo nejako. No a most recent followera teda už máme funkčného. Aj donatora, tak cez toho donatora si nastavíme aj ďalšie veci. Nastavíme si tu teraz z... Nastavíme si tu teraz, ako som to nastavoval, si totiž to neviem spomenúť. To nejsú weekly, čo som ja používal, to neboli totály, ani seasony mám pocit. Alebo to boli seasony, ale seasony by znamenali, že po každom... Nie, seasona sa resetuje ručne. Dobre, áno, boli to seasony. Takže season top donations, nie.
Season top ma nezaujíma. Zaujímajú ma season last. Alebo season most recent. Alebo takéto veci ma zaujímajú. Season donators. Áno. Bum. Ale ja nemám žiadnych season donatorov. To je ten problém. Takže sa to bude nastavovať úplne na hovno. Môže ti mi poslať niekto donate? Asi nie, no pretože nestreamujeme. Strašné tieto veci nastavovať, proste očividne. Chápeme sa? Hej. Môžem spraviť to, že by som do toho ručne vpísal nejaké dáta, ale problém je, že ja potrebujem, aby mi to cucalo nejaké dáta, aby som upravil ten spôsob, akým to cucá tie dáta, aby to zaentrovávalo po každom človeku namiesto toho, aby ho oddelovalo čiarkou napríklad. Takže skúsime sa pozrieť proste ako... Práve že tam je to problematické, že my to ideme nastavať cez ten season. Cez ten season nastavať, to je úplný bullshit. Takže nie, pozrieme sa na to takto. Toto zatvoríme a ja si tu trošičku upravím scénku toho, čo nahrávam a dám vám teraz prosím pekne display capture. Áno, teraz pozeráte sa na to OBS-ko, ktoré momentálne teraz sme sa s ním hrali. Toto je ten program a tu vidíte mojich posledných donatorov, proste ako mojich posledných subíkov. No a tu sú skutočnosti nastavenia toho programu, kde si môžete vytiahnuť proste ako práve tieto settingy, ako je napríklad teda donator, season top donator, alebo prosím pekne monthly top donator, season top donators. No a tu vidíte, že to píše list. Píše to list, kde item separuje pomocou čiarky a ja potrebujem, aby to separovalo pomocou enteru a enter je v skutočnosti lomitko N chápané ako enter a aby to tam dávalo 10 informácií. Aby to generovalo list cez meno a hodnotu a aby to generovalo, prosím pekne, dúfam, že ma stále vidíte, aby to generovalo proste ako pod seba. Takže nie, nemusíš to ti. Takže hej, toto je v skutočnosti, čo sme teda riešili. Proste ako ani nevidíte ma, pretože ja som si skoval kameru. To je jedno, prosím pekne. Toto dáme o takto nižšie. Už ma vidíte, otec hasol len. Takže bum, prosím pekne, máme tu meno, máme tu amount, máme to oddelené enterom a 10 ľudí pod sebou vypísať. A tým pádom asi takto by to teda malo vyzerať potom. OK. Spokojný. Asi hej. Rozmýšľam nad tým proste ako čo teraz robím momentálne. Že či nepotrebujem obracať proste ako meno a tieto záležitosti. OK. Takže toto máme teda hotové. Season top donatory sú teda popísaní v liste proste ako pod seba. Do súboru season top donators.txt. No a my si teda môžeme mutnúť toto a tým pádom sa budeme pozerať už konečne proste ako do tohoto počítača, kde to nastavujeme celé a ideme na to. Takže pridáme text a pridáme si most recent donators, nie, pridáme si season top donators. Takže toto sú top donatory daného streamu. Áno. Nie, špatne to máme nastavené. Ja som chcel 30 dňových najväčších donatorov v tomto. Nevadí. Takže 30 day top donators, takže ľudia, nie donácie. A je to s, takže ich tam bude viacero. A toto som hľadal. Áno. Toto bolo to, čo sme hľadali. No a super, teraz môžeme ísť zase do toho, aby sme to nastavili proste ako teraz správnym spôsobom. Takže, OBS-ko je totálne dementné a v skratke, pozrite sa, keď nastavíte si
ale jeden center, tak sa to má zacentrovať a ono sa to zacentruje, ale veľmi čudne sa to zacentrováva väčšinou. Proste ako right, proste tam robí to dosť často problémy. A robí to problémy hlavne v sfére tejto. Pozrite sa, nastavíte si to, kde to chcete, tak toto chcete, tak toto vyzerá fajn, cool, proste ako, môže byť. Keď vojdete do toho súboru, thirdydaytopdonatorrs, a prepíšete akékoľvek meno a uložíte to, všimnite si, čo sa stane. Ono to posunie celú vec donútra, do obrazovky. Teraz sa to refreshne späť, pretože ten program sa snaží refreshovať tie všetky záležitosti, proste, takže ono si to samo upraví naspäť, proste. Ale chápeme sa, keby tam prišlo ďalší donator s dlhším menom, než sú mená tieto, proste, ako, tak sa vám to posúva zrazu do obrazu. A to treba fixnúť, preto som povedal, že je vlastne OBS-ko dosť tupé v tomto. Vy musíte OBS-ku nastaviť custom veľkosť, proste, ako toho pola, ktoré momentálne teraz nastavujete. Problém je, že my tu máme 1, 2, 3, 4, 5, 6 miest a chceli by sme ich tu mať asi 10, ale ja tu nemám 10 inputov, takže celku potešujúce tiež. Takže hej, tuto dáme povedzme 500 zatiaľ, tuto musíme dať tiež nejakú 500, takže aby to na šírku nás pustilo. Teraz, keď už ste fixne dali tú výšku a šírku, proste ako všetko, čo bude nad to, proste ako už pôjde mimo do stratená a nebude to posúvať tým daným panelom. Takže o to nám hlavne išlo, proste im pekne. Takže dáme sem 250, vtedy tam to dokonca zaentrováva, ako vidíte. Takže tam dáme 300, povedzme. A sem dáme tú 500, tu necháme, prosím pekne. A už nám to spravilo z toho takýto panelik, kde vidíme, že 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a keď toto je 500, tak nám stačí nejakých 380, tak to trošičku ešte zmenšíme. 380, proste ako to by nám bez problémov malo vystačiť. Ja som tu niečo scrollol, alebo čo sa to stalo, že prečo sa mi to takto udalo? Jo, ja som tu scrollol túto, tento údaj, proste ako na top to dávať. Dobre, teraz by sa nám to tam malo všetko, všetcičko narvať, proste ako úplne v pohodičke, teraz to môžeme trošičku zmenšiť, proste ako a už vieme, že asi do tohoto panelu, proste ako sa nám to spodku proste pekne zmestia naši top donatory a máme vyriešený prvý panel z tých všetkých, ktoré chceme ešte nastaviť. Ono ich není málo, takže top donatorov tu už máme, proste ako ešte ich možno trošičku zmenšíme, pretože čo keby tam prišlo nejaké fakt, že veľké meno, proste ako nejaké takéto meno by sem prišlo, tak sa nám zase zmestí už po hodičke. Proste dokonca vidíte, že vlastne sa nám rozsekne na dva riadky, čo sa mne moc nepáči. Takže ja chcem, aby to zachovávalo jeden riadok a preto pridáme toto na 500. Môže byť. A toto skôr proste ako tu na už necháme odrezávať, proste ako, že síce to bude mať priestor, že to bude môcť byť až tam tak dlhé meno, proste ako, ale zobrazí sa iba potiaľ, pokiaľ máme monitor. Fajn, prosím pekne, dobre, toto už máme teda vyriešené. Chcelo by to ešte vyriešiť ďalšie veci a chcelo by to teda vyriešiť proste tie ďalšie panely. Poďme sa pozrieť do našich súborov, čo všetko tam teda chceme ešte pridať. 30-dňový top donatory tam už teda sú, prosím pekne. Budeme tam potrebovať ešte subcount. Subcount by tu mal byť tiež ako jedno z čísel. Ježišmarja, ja vôbec neviem, koľko mám subov, ale ja som zase 2 týždne kvôli tomu DDoSovaniu nestreamoval. To bude zábava. Total subscriber score. To ráta proste ako tier 3-kových subscriberov, ako 5-tich subscriberov, tier 2-kových subscriberov, ako prosím pekne 3 alebo koľko 2 subscriberov. Proste ráta to naozaj proste počet vašich subov. Takže práve tento súbor by sme si chceli načítať a tým pádom si ho poďme načítať. Toto ale premenujeme, aby sme vedeli, čo to v skutočnosti je. A toto sú 30 dňový top d. Krátke názvy, aby sme sa rýchlo vyznali vo všetkom. Proste, teraz si pridáme ďalší text a teraz si ideme pridávať sub count. A samozrejme zase zo súboru ho vycucneme a vycucneme ho z toho súboru, ktorý sme videli tu na dole a to bol súbor, ktorého meno som zase zabudol. Total
subscriber, score, open, mám 65 subov, ďakujem veľmi pekne všetkým, ktorí ste stykli so mnou, aj keď mám tieto problémy, čo skoro sme späť proste v plnom hype, nebojte sa o to. Takže bum, proste ako trošičku si ho zväčšíme, to číslo subíko, ale zase nie až tak moc, hodíme si ho niekde sem. Cirka, asi možno, áno, takto, do tejto výšky, proste ako, aby tu bolo, proste ako, možno do neho, proste ako za neho napíšeme lomitko a nejaký subgol, proste ako ďalší. Ešte sme nesplnili ani ten predchádzajúci, vďaka tomu, že sme nemohli streamovať, proste ako teraz, takže čo už, toto tu máme. Chcelo by to nejaký obrázok, takže si sem hodíme obrázok a hodíme si sem Ave Face, tým myslím naše logo Ave Face, proste ako obrázok, ktorý ste na neho zvyknutí, pretože ho máte ako obrázok, proste ako ikonky na Twitchi Ave Face. A práve problém je, že ja tu nemám Ave Face na tomto disku a mne sa odpojil jeden network hard drive, ktorý som tu kedysi mal a nejde mi pripojiť, pretože nenávidím Windows, proste ako v skratke Windowsy sú tupé jak táčky, proste ako môj počítač nevidí do druhého počítača disk, ktorý je viditeľný pre celý network, proste ako mal som si už dávno kúpiť proste nejaký NAS network attached storage, proste ako pretože tieto mapovania driveov proste ako sú strašný bullshit. Proste, pozrite sa, dám browse, idem do mojho stream PC, proste to je v skutočnosti môj gaming PC, proste. A vidím tu X-ko, proste ako v ktorom sme momentálne boli, proste ako to je X-ko v mojom druhom počítači, proste ako to je v pohode. Nie, to je v X-ko v tomto počítači, teraz v tomto. OK, pozriem sa do tohoto počítača, zrazu tu vidí users, vidí tu web default, proste ako tak sa volá ten oný počítač, proste ako vidí tu tieto záležitosti, proste ako vysvetlite mi, prečo to nevidí network hard drive, ktorý je tu vidieť, proste pred 4 dňami to fungovalo, dneska to nefunguje, proste ako vyjebte si riť proste Windows, doslova, proste ako fakt strašné problémy mám s týmito záležitostiami v poslednom čase. Takže ergo, čo znamená, že ja sa neviem dostať ku jednému súboru, ktorý si musím teda ísť prehodiť na druhú plochu, takže bum, prosím pekne, teraz sme zase v mojom gamingovom počítači momentálne a toto je ten hard disk, do ktorého som chcel, aby videl a on do neho nevidel. To je hard disk, na ktorom mám tu na, prosím pekne, staré súbory, ktorý som to čítal, teraz to čítam z hentých súborov, pretože tieto staré súbory mi to nevie načítať. Asi si viete predstaviť prečo, pretože sa mi nechce pripojiť network hard drive. Zabijem sa. Takže tak, no a máme tu Ave Face 100x100, ktorý si skopčíme a hodíme si ho do tohoto priečinku proste, pretože tento počítač do toho druhého počítača vidí, hen ten druhý počítač nevidí do tohoto počítača z nejakého dôvodu. Milujem počítače, proste ako jej, počítače sú to najlepšie, čo sa môjmu životu kedy stalo, jej. Tak a vracáme sa naspäť do našeho tohoto počítaču, proste ako keď už máme tu možnosť proste ako si to teda otvoriť, proste ako to, čo chceme si otvoriť. Takže X-ko, proste Corsair, Ave Face, tento. Tento som vybral kvôli tomu, že on má aj biely proste outline pridaný a ten biely outline je potrebný, proste ako aby to bolo vidieť na tomto čiernom pozadí. Teraz to trošičku zmenšíme, trošičku to naštýlujeme proste vedľa toho číselka. Super, zase nastavíme tomu nejaké propertysy, nastavíme tomu custom výšku, šírku, proste ako nejako, aby sa nám to mohlo proste ako napísať to číslo, proste sa nám zmenilo zo 65 na 165 a neposunulo sa nám doľava alebo doprava, proste ako aby nám sa posúvalo tam, kam chceme. Takže si ho nastavíme, aby sa nám centrovalo proste ako v tomto 100x100, tu nám by bolo treba nejakých, stačí 60, 50... 40 35 krát 100 môže byť. Takže nám to vytvorilo takúto obdĺžníkovú časť. No a tá obdĺžníková časť proste ako už je dostatočne široká na to, aby sa to číslo v budúcnosti rozširovalo, proste ako ani nikde neposúvalo, lebo už sa bude rozširovať len uprostred tohoto. Taktiež je to zacentrované, keď to dáme doľava, tak sa to dá úplne doľava, keď to dáme doprava, tak sa to dá úplne doprava. Teraz je to v centre, super. Toto máme teda vybavené proste ako s tým subcounterom.
Ešte ich obidva označíme, prosím pekne, a posuneme ich trošičku nad toto a viacej doľava, proste ako aby sme sa mohli proste ešte kedykoľvek potom pridať lomitko a náš sub goal napríklad. Takže hej, toto máme vyriešené. Môžeme sa pokračovať ďalej a môžeme si pokračovať na stránky Streamlabsu. Viete čo, ja idem do Streamlabsu z druhej z počítača, pretože tam to mám aspoň mám pocit prihlásené, takže dovolte mi sa vykliknúť do mojho druhého gaming PC, minimalizovať to, na čo sa teraz pozerám, zapnúť vám zase tento pohľad, prosím pekne, a dobrý deň, dobré ráno, dobrý večer, Streamlabs, a ideme tam. No, Streamlabs je stránočka, ktorá vám ukazuje proste ako tu na všetky tieto alerty a záležitosti s nimi spojené, a my chceme vec, ktorá sa volá Event List. Event List má v sebe informácie posledných subov, posledných hostov, posledného všetkého. A Event List je veľmi, veľmi dobrá záležitosť. My si skopírujeme link tohoto Event Listu a prebehneme do našeho druhého počítača, do tohoto počítača zase naspäť s tým linkom, prosím pekne, a pridáme si ho sem ako source. Takže poďme pomaličky na to pridať browser, pretože to je browser, event list, OK. Event list si nastavíme na 60 fps, aby to vypadalo čo najlepšie, keď sa to bude meniť, prosím pekne, a necháme mu to rozlíšenie, ktoré momentálne teraz má, uvidíme, čo to spraví. A spraví to toto. Načíta nám to všetkých ľudí, prosím pekne, posledného času, prosím, a načíta nám ich to takovejto peknej tabulečke, ktorá sa takto pekne mení a pekne upravuje. Potom, čo dostanete nejakého novšieho subíka. Takže event list máme hotový. Ešte by sme mohli prísť do tých propertiesov a z tých 800 na šírku to je fajn, ale tu nám by mohlo byť nejakých aj 1000, aby bol trošičku dlhší. A ešte ho trošičku zmenšíme, aby nám nevytrčal zbytočne z tej obrazovky, a ten máme tiež už v celku dobre pojatý. Všetky tieto elementy by mohli byť o dosť viacej, proste ako tých top donatorov by tam mohlo byť proste ako povedzme aj 20 top donatorov, proste lebo máme tu dosť veľa miesta. Kedy si pamätám, že som tam mal iba tieto veci a naplnil som to dobre, proste ako, a teraz to ledva viem naplniť proste s týmito vecami, takže asi ich mám oveľa menšie. Tu nanecháme ešte na to, aby keby mám nejakú grafiku, proste ako tak sem, aby pristal proste nejaký nameplate, proste ako týchto vecí, ale hej, v skratke, tieto veci máme hotové. A sem môže ísť kľudne top 20 donatorov, nie top 10. Takže hej, ľavú stranu máme hotovú. A takýmto spôsobom ideme pokračovať pre pravú stranu. Pravá strana už nebude až tak zložitá, pretože na pravú stranu sa dávajú len čo? Tam sa dávajú posledné donaty, tam sa dávajú posledné bity a tam sa dávajú poslední followery. Takže to sú season donators. Áno, dobre. Takže ideme na to. Text. Last donations. Alebo to skrátim. Menej textu je lepšie. Takže browsovať. X-ko. Na X-ku alerty. Ako som to hovoril? Season donators. Teraz tu nebudem mať absolútne nič. To je ten problém to nastaviť preto. Ale raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. Šesť a štyri je 10, takže už tu mám 10 informácií o posledných donatoroch. Toto nemusíme saveovať. A čo keď ja si prejdem do môjho druhého počítača a vypnem ten program? Hej, to znie dobrý nápad. Takže poďme do druhého počítača a vypníme ten program. To znamená, že ten program prestane obnovovať záležitosti a my budeme môcť proste ako si žiť svoj život proste ako voľne. Takže pozerajme sa. Browsovať. A teraz môžeme ísť a otvoriť ten Season Top Donate. Season Donators. Kde to máme?
Season, Subtrain, Season, to Donators, tu je to. A môžeme ho zeditovať a môžeme do neho strčiť 10 textov. Tých 10 textov nám práve dovolí, že keď to sem pridáme, tak to budeme mať náhľad tých 10 textov a budeme môcť pracovať s tým náhľadom 10 textov. Pretože s ním musíme spraviť to isté, čo sme robili s týmto. Takže to je v skutočnosti... OK. Takže use custom veľkosť. Na šírku sme dávali 500, myslím, že v tom predchádzajúcom. A na výšku sme dávali... 380, ak si dobre pamätám. A asi takéto niečo sme z toho vytvorili. Problém je, že my sme to zmenšovali. A keď veci zmenšujete, tak nedokážete spraviť všetky veci rovnaké. Takže tento problém budeme musieť ísť vyriešiť. Budeme ho musieť ísť vyriešiť tým, že transform a reset transformu budeme musieť hodiť. A teraz je rovnako veľký ako ten predchádzajúci. A dôkazom je, že keď ich zarovnáme na stred, proste tak sa... Proste nám obidva prekrývajú, prosím pekne. Takže fajn. Ale tým pádom teraz potrebujeme tento zmenšiť. A potrebujeme ho zmenšiť nejakým spôsobom, ktorý nám dovolí ho zmenšiť proste ako rovnako ako ten druhý. Takže ho nebudeme zmenšovať, necháme ho v jeho originálnej veľkosti, len tu 30... Au! Kúsol som si do jatyka. Len tú 36, ktorú tu máme, dáme na nejaký menší font. A dáme tam povedzme 14. Oh shit, nebude to moc malé? To je moc malé, hej. Select 20. OK. Ja myslím, že fajn. Ale ešte sa vyberieme k tomuto súboru. 30day top donators a otvoríme si ho a aj tam hodíme 10 textov, nech vieme, čo sa asi cirka deje s tým súborom. Takže bum. Že ako široký dokáže až byť. Dokáže sa do neho zmestiť proste ako 20 top donatorov. Dokáže. Takže asi si to nastavíme na 20 top donatorov, prosím pekne. Potom, keď budeme mať spustený ten program, program nespúšťame, pretože by nám toto odstránil. Takže properties, select font a tu sme dávali 20, jak si dobre pamätám, bum. A s 20 je to rovnako veľké ako tieto texty, proste ako, ale už to teda môžeme strčiť sem. No a máme vybavené tieto top donaty, proste ako, ktoré pôjdu niekde sem, nad to pôjde ešte nejaký nápis, že sú to top donaty. Pridáme si ďalší texťak, pardon, myšku mám strašne delaynutú, keďže to nahrávam strašne divným spôsobom, ale dvakrát spraviť tú istú chybu, to už je fakt demencia, pardon. Last bits. Takže tentokrát si ideme zase nastaviť font už, ale tentokrát rovno na začiatok. A nastaviť, prosím pekne, toto. 500 x 380. A súbor, z ktorého to bude čítať, je 30day top cheers alebo cheerers. Toto sú jednorázové poslania cheerov, toto sú tí, čo posielali cheerers. Hej, to sú top cheerery v posledných 30 dňoch, takže hej, toto je ono, presne toto je ono. OK. Nie. Ja nechcem 30-day stop cheerers. Ja chcem season. O bože, vidíte, aké to... Streamovanie je jednoduché, staňte sa streamerom. Oni len hrajú hry a nič viac. Ježišmaria, mám sa chuť zabiť už teraz. Proste ako fakt, keby som netočil to video, tak už to kvitnem a idem von. Hej, sú 5 hodín ráno. By som šiel von s kamarátmi. Aha, vtipné. Väčšinou ja bývam byť vtipný tak medzi 5.40 až 5.45, takže vás čaká veľmi dobrá chvíľa mojho streamu. Sľubujem, srandujem, nestreamujem. Takže, čo to teraz? Most či recent... Potrebujem niečo, čo mi pulne list. List posledných bitov, ktoré som dostal. Takže to bude Season Cheers. Áno. Season Cheers. Cheers.
Ja už sa v tom prestávam vyznať. Season Cheerers. Áno, nie sú to top cheerery, sú to všetky cheerery, takže choď mi do prdela. Strašné. To je hrozné. To je na utrpenie toto, prosím pekne. A teraz ten Season Cheerers by som mal naplniť nejakým textom. Hej. Kde mám alerty? Alerty. Season Cheerers. Žiadne texty tu nie sú. Season Cheer Amount. Oh god, dajte mi sekundu, tu treba toto. Tu treba spustiť ten program. Oh. Nastavenia Cheerers. Season Top Cheerers nie, ja chcem iba Cheerers. Most recent cheerer, season cheerers, max 25. Má byť odstavované encom s množstvom posledných 10, proste OK. Toto bolo treba skontrolovať, proste akože či to tento súbor má v sebe iba proste ako v riadku a oddeluje to čiarkou, alebo to oddeluje entermi a tým pádom to oddeluje entermi. Takže je to správne, proste ako a program môžeme zase zavrieť, proste ako nebuďte vydesení, keď sa pozrieme prosím pekne za sekundu do OBS-ka v druhom počítači a zistíme, že čo, že nám resetlo hen tie texty v tých ostatných proste ako paneloch, takže bum. Season Cheerers. Dobre, máme ich správne. Vidíte, že nám všetky texty poresetovalo, ale proste ako máme ich tam funkčné, proste ako existujú tam, sú tam, proste ako. Len s nimi nesmieme pohybovať. Bože, zabite ma niekto, zabite. Season Donators. Toto bolo toto. Jo, nice, máme to tam. Tak som to dokázal uložiť proste ako tam zase a vraziť to tam teda. A keďže to máme nastavené na 10, tak to môžeme aj takto a takto zmenšiť, aby sa nám to potom neprekrývalo s ďalšími vecami, aby sa nám to tým pádom neporušilo. OK, teraz ideme nastavať tie last bity, ktoré ešte stále nastavené nemáme, pretože sme do nich stále neplácli žiadny text. Takže poďme do nich plácnuť nejaký text. To je jedno, či sú tam eurá alebo bity, proste ako predsa len to je riadok, ktorý sa už nejako sám naplní informáciami. Takže fajn. Tieto veci si pozatváram, aby mi tu nezavadzali zbytočne. Toto môžem odpinnúť, proste nech nám to tu nezavadza. Dobre, v pohodičke a vidíte, že už sa nám tu objavili tie bitíky, prosím pekne. Takže tie bitíky môžu proste ako byť potom zase tu na ďalších 10 týchto bitíkov. Ináč tých 500 a 380 dávame strašne veľa. Z 380 ich treba ubrať polovicu skoro. Takže asi tak. No a máme nastavené už teda aj toto. A teraz môžeme ísť proste ako po Season Last Followers, alebo proste ako niečo na tento štýl. Takže Last Followers. OK, a ideme na to. Takže znovu nastavíme font a jeho veľkosť na 20. Ináč pamätáte si, že ja som tam chcel dávať nejaký úplne iný font a teraz tam dávam tento font. Proste ako hej, pohodičke. Na to sme tiež zabudli. Takže tu som dával 500 a tam stačí 250 a tu som dával 380, ale tam úplne stačí nejakých 160. Nie, to je málo, to je málo. 100, 380 delené 2 je koľko? 150 plus 40, to je 190 a potrebujeme tam asi 200, 210. Najlepšom, takže fajn. Bum, tento panel by sme mali mať tiež hotový, ale v tom paneli zase nemáme určené proste ako ešte to správne a to by malo byť Season Followers. A ten panel by mal byť zase prázdny. Nice, takže ten panel je prázdny. OK, a teraz si tam zase proste ako ho dohodíme nejaký fejkový text, tam vyplázneme 10 riadkový, proste ako aby sme boli spokojní, že to vidíme, proste ako že to je fajn. OK, texty tam sú. Fajn.
Aj keď bude mať niekto dlhšie meno, tak je to o to postarané z veľkej časti. Aj keď bude mať veľmi dlhé meno, nemalo by sa to zväčšovať už. Takže mali by sme byť spokojní. OK. Dobre. Ďalšia vec, ktorú treba spraviť, je, že ja od svojej grafičke proste ako zase odovzdám prácu proste toho, že sprav pozadie, pozadie, ktoré bude obsahovať prosím pekne tu na názvy proste ako tých koloniek, aby sme to sem nemuseli dodávať ako texty proste ako a týmto spôsobom aplikovať. Ale z veľkej časti to vyzerá, že túto scénu máme skoro hotovú. Ešte do nej treba plopnúť, prosím pekne, ale nejaké ďalšie veci. A tie veci tam treba plopnúť z práve našeho tohoto Streamlabsu. Takže poďme sa pozrieť na Streamlabs. A na Streamlabse by sme mali mať Alert Box. A Alert Box nám sa stará o také záležitosti, ako sú alerty, proste ako že suby a followy a tieto záležitosti. Takže hej, mali by sme si ho skopírovať a followy neukazuj subscription, resuby, donácie, hosty, bity, raidy, môžeš ukazovať raidy, ja neviem či mám niečo na raidách, myslím že raidy nemám, redemptions to ani neviem čo je, pledges to je Patreon, to musí ukazovať, merch tam žiadny nemám. Skopíruj tento link prosím pekne ťa a ideme naspäť proste ako tam kam máme. Do našeho streaming PCčka a ideme si tam práve plopnúť ďalšiu novú vec a to je browser. A to je browser, ktorý je Alert Box. Alert Box dáme na 30 fps, pretože animácie v Alert Boxi mám iba 30 fps-kové. 800x800 mu dám povedzme veľkosť a dám mu že OK. A teraz v tejto časti by sa nám mali ukazovať naše alerty našich subíkov a všetkého možného. Mimochodom ja som si nevšimol ani to, že tu na toto, tento source väčšinou mávame otočený na mojom streame takýmto spôsobom. Takže transform, flip, horizontal, nech to poznáte tak, ako to bežne poznáte. Holy shit, už sme spravili ale kopu práce, takže hej, pokračujeme ďalej tým, že by sme mohli otestovať našu prácu. Takže sa poďme pozrieť na to, že či nám funguje alert box. Ja si tu na z druhého monitoru pošlem testovací sub. Funguje, takže super. Prečo nám tu zobrazuje však len jeden jediný zdroj, proste ako zvuku, a to je kameru. To je zvláštne, proste ako keď sa nad tým zamyslíte, proste ako lebo ten alert má mať v sebe zvuky. A tým pádom ten alert box by mal tie zvuky posielať. To je weird shit. To je very, very weird shit toto. Refresh browser when it becomes active, to s tým nemá nič spoločného, lokálny súbor to není, takže toto by malo všetko, všetcičko fungovať. Až na to, že tu je nejako málo zvukových zariadení, proste zatiaľ tu máme len kameru, proste ako v kamere máme ten mikrofón proste nastavený, ktorý sme si nastavovali do nej. Ale nemáme tu desktop audio source a to bude asi práve preto. Takže musíme si pozrieť do audio nastavení a áno, máme tu disabled desktop audio device a musíme si sem dať defaultné a vtedy to už objaví sa tuna a vtedy keď si pošlem ten sub alert, tak už nám ho prehráva vo spodnej časti, proste ako v tom desktop audio source, takže to bolo moje špatné nastavenie, toto sú nastavenia, ktoré sa v skutočnosti nastavujú s OBS-kom defaultným, proste ako sami, a ja som to prenastavil proste ako na to, že som to vypol, takže sa neobávajte, toto nebudete mať s týmto problém už vy. No ale to znamená, že ja mám desktop audio, teda alerty, proste ako zvuk postarané, alerty tu už mám.
Mám tu taktiež, prosím pekne, už aj donácie a všetko to, ako som tu kedysi mával. Ešte do pozadia treba od grafika nejaký ten obrázok, ale my sme z veľkej časti s touto scénou hotoví. A preto by som mal exitnúť OBS-ko, pretože OBS-ko, keď krešne, má tendenciu neuložiť danú scénu, proste ako vôbec do seba. Takže tým, že sme ho vypli, proste ako sme si saveli, proste ako prácu toho, že by sme to museli celé robiť odznova, keby sa to náhodou celé poserie. A môžeme si spraviť aj, že si uložíme napríklad scénovú kolekciu, proste ako túto, a že si ju exportujeme niekam, ale to robiť teraz nebudem, pretože som ešte neskončil. Takže z veľkej časti máme tu na Alertbox, tieto followové záležitosti, proste ako skoro všetko už porobené. Ešte by sme chceli jednu vec, a to je chat. A ten zase zoberem zo stránok Streamlabsu. Úplne rovnako ako predtým som bral Alertbox, sa bere aj chatbox, takže nič vám už ukazovať s týmto asi ani nemusím. Ale prepáčte, ja vás nebudem odbývať, proste ako iba kvôli tomu, že som lenivý na 5 sekúnd, proste ako si tu na prehodiť niečo, takže sekunda, prosím pekne, bum, klik, klak. Bam a tralala, pozrite sa, proste ako kliknete si sem na chatbox, tu navidíte asi ako ten chatbox vyzerá, vyberete si z neho nejaký ten dizajn, proste pourčujete si nejaké veci, čo si s ním chcete pourčovať, skopírujete si ten link a ste pripravení ísť do svojho OBS-ka. Keď ste vo svojom OBS-ku, v svojom streamovacom počítači, tak idete a pridáte browser source a pridáte chat, a si ho pomenujeme, tam dáme 800x1200 cirka, 30 fps môže byť, prosím pekne, a tu nás si ho vykoníme a dáme OK. A teraz tu máme tým pádom už ten source, len ho treba zmenšiť. Potom čo si ho zmenšíte a napasujete do obrazovky, ste spokojní, pretože ste vykonali dobrú prácu a z vykonanej práce sa treba radovať. Mám si chuť pustiť Vrbovských víťazov. Poznáte Vrbovských víťazov? Nepoznáte Vrbovských víťazov? Tak prečo vôbec žijete život, proste keď neviete, kto sú Vrbovskí víťazi? Povinne všetci pozrieť tento link. Takže let's go, proste ako chat máme v čete, v obraze. Teraz si ho len otestovať tým, že skočím na druhom monitori na Twitch môj a dám tam, že test. Boom, a už sa tam napísalo, že test. Veci ako pozadie a tieto záležitosti, to väčšinou riešim poloprejsvitným PNG obrázkom, ktorý si vytvorím vo Photoshope. Takže to teraz riešiť fakt, že nebudeme. Ale keď si hodíme full screen tej obrazovečky, prosím pekne, tak teraz môžeme ísť do next levelu, proste ako, a to je vlastne naša ďalšia scéna. Hej, nevyrábali sme my náhodou AFK scénu? Prepačte, ja sa pozerám do špatnej obrazovky. Prepačte, ja som sa pozeral do mojho OBS-ka, s ktorým nahrávam moje OBS-ko. Proste ako do tohoto OBS-ka som sa pozeral, že nenahrávali sme náhodou, nevytvorili sme náhodou my. Nice. Už začínam vám dostávať brain farty aj ja, proste omlúvam sa. Toto OBS-ko moje, proste ako cez ktoré ja si fullscreenujem, proste ako to, aby som sa pozrel na to vaše OBS-ko. Hej, toto som si chcel. Teraz máme ďalší gól, prosím pekne, a to je pridať novú scénu, prosím pekne, z hrou. Takže game. Prosím pekne, scénu si ideme vytvoriť a v game scéne nemáme absolútne nič. Takže narýchlo si sem ideme pridávať video capture existujúci Elgato video. To je prvá vec, proste ako aby sme videli hry. Druhá vec, si chceme pridať, prosím pekne, game capture existing kameru. Jednoznačne, ahojte, už máme aj kameru. Tretia vec, by sme si chceli pridať media source, kamera overlay. Kamera overlay sa dajú sťahovať proste ako všade možne z internetu, proste ako veľa ľudí poskytuje tie kamera overlay, proste ako ja som tu stiahol, myslím, že tento Cyborg Red, proste ani neviem odkiaľ, proste ako takže dávam to sem len tak skôr pre demonstráciu proste toho, že ako sa s tým pracuje. Videli ste, že on sa objavil proste ako a zmizol. Proste pardon, nie, kameru som si nechcel otvoriť, chcel som si otvoriť kamera overlay. A na to, aby sa vám objavil proste ako a nezmizol vám, ho musíte dať napríklad lúpovať, ale niektoré iné zase sa nelúpujú vôbec, proste ako ukážem za sekundu. Takže tento sa konkrétne lúpuje.
zatvoriť súbor, keď je neaktívny, proste ako môžeme kľudne, proste ako načo zaťažovať zbytočne náš počítač. Tento sa lúpuje, tento sa bude pekne lúpovať, vidíte, že znovu to prebehne dookola a tretíkrát to prebehne dookola, ale možno sa vám to zdá byť proste ako príliš otravné a nepekné, proste ako keď sa to takto bude lúpovať dookola, tak vy nemusíte dávať lúpovať, ale musíte odškrtnúť, proste lebo teraz by vám to zmizlo, tak ako vám to zmizne za chvíľku. Môžete si dať, že skovať source, keď skončí prehrávanie, môžete dať preč. A keď to dáte preč, tak ono sa to lúpne raz a potom to už navždy ostane vo svojom poslednom frame. Takže iba po prepnutí scény vlastne, klik, iba po prepnutí scény sa to raz prebehne a už nikdy viac. Takže môžete si to nastaviť aj takýmto spôsobom. Dokonca si viem predstaviť, že by sa zhruba dalo nastaviť niečo v tom zmysle, že reštartnúť všetky sourcy pomocou nejakého pluginu a ten plugin automaticky spustiť, keď ste dostali donáciu alebo čokoľvek, že vám flashne všetko proste ako. Ale to by bolo celku proste ako už s kódovaním a pracovaním, ale je to posibilita proste a nie je moc vzdialená, proste predstavujem si, že by už niekto proste ako na tom pracoval v tejto dobe. Kto sa nudí proste ako má svoj stream a svoje OBS-ko. No a vidíte proste ako, že to vlastne len sa teraz snažíme narvať proste ako našu kameru do tohoto rámiku a očividne vidíte, že ten rámik je vygenerovaný v 16:9, ale nerátal vôbec s tým, že proste ako, keď je síce rámik v 16:9, proste ako, tak bude možno ale ťažké do neho narvať proste to 16:9, proste ako. A to môžeme spraviť veľmi jednoducho tým, že chytíme ten rámik, stlačíme shift a začneme ho stiahovať z toho boku, proste stiahneme ho tak, aby nám to perfektne sedelo. Takže už žiadne, že potrebujem 4:3 rozlíšenie, proste ako rámik, vy si ten rámik môžete zmenšovať, zväčšovať, proste ako v OBS-ku, keď len schytíte ten shift. No a teraz oboje môžeme označiť proste ako a zmenšiť. Aha, v OBS-ku sa nedajú označovať proste ako zmenšovať dve veci naraz. To je v celku bullshit OBS, ak sa o mňa pýtate, prosím pekne. No a my si to trošičku zmenšíme, takto si to trošičku zväčšíme, proste ako prepojíme si tie dva rámiky. A sme pripravení na gaming. Proste ako sme ready to go. Nie, nie sme. Pretože pamätáte si, keď sme si na začiatku nastavovali tie audio kanály. S tým existuje jedna perfektná vec a teraz sa poseriete. V settingoch sme si nastavovali v outpute, v recordingu týchto 6 kanálov a MKV. Nenahrávajte do MP4, nahrávajte do MKVčka. Keď nahrávate to do MKVčka, vám to dovoluje nahrávať proste audio tracky a dovoluje vám ich to nahrávať od dele. Nie. Áno, dobre počujete. Takže, keď prejdete sem na toto kolečko a prejdete na Advanced Audio Properties, roztiahnete si túto tabulečku a pozrete sa do nej, tak pochopíte, že všetky vaše zvukové sourcy, ktoré máte vytvorené, sa vám tu napekne zobrazujú. A vy si tu môžete nastaviť jednu z najlepších vecí, proste ako pre youtubera alebo pre kohokoľvek. Vy si tu môžete nastaviť to, že každá vec sa vám bude nahrávať do jedného z kanálov a tie kanály sa nemiešajú medzi sebou navzájom, takže potom, keď prejdete s tou nahrávkou do nejakého programu, ako je Premiera, tak máte video so 6 audiami, ktoré je každé iné a môžete jedno stíšiť, druhé pridať na ňom hlas, tretie úplne odstrániť, pretože ho nepotrebujete a podobne. A to si my ideme práve teraz nastaviť. A nastavuje sa to veľmi jednoducho. Toto sú tie kanály a toto sú vlastne veci, ktoré v tých kanáloch môžu byť. Máme kamera overlay a kamera overlay nie je niečo, čo by v sebe malo audio. To je len ten rámik okolo nás. Takže rámik rozhodne nechceme, aby posielal nikde žiadny zvuk proste, pretože žiadny zvuk nemá. To je úplne zbytočné ho tam mať. Máme tu Elgato Video a Elgato Video má v sebe všetok gamingový audio. Takže jednoznačne ten chceme mať, prosím pekne. A chceme ho mať v jednotke, za chvíľku vysvetlím prečo v jednotke, a chceme ho mať potom separátne vo dvojke, aby sme mali len zachytené gamingové audio a nikto nás iný neotravoval. Naša kamera má naše audio mikrofónu, tohoto mikrofónu, ktorý som tu na pred chvíľkou, prosím pekne, testoval a nastavoval na ňom nejaké filtre. Takže nech sa vám páči, proste ako kameru chceme mať a chceme ju mať v jednotke a chceme ju mať v trojke. Aby sa nám nemixovala s dvojkou, takže budeme mať v jednotke aj Elgato video, aj Elgato mikrofón, teda pardon, aj nahrávacie video proste našej hry, aj náš mikrofón, čo sme pri tom komentovali. Oboje zakomponované a skombinované do prvého kanálu. No ale v druhom kanáli máme len čisto audio,
z hry a v treťom kanáli máme len čisto mikrofón. Prečo to robíme, že to dávame do prvého proste oboje a do druhého proste ako jedno a do tretieho druhé? Odpoveď je jednoduchá. Keď sa rozhodnete ten súbor needitovať a rozhodnete sa ten súbor rovno uploadovať napríklad na YouTube, tak YouTube by zobral iba prvý kanál a ostatné kanály by odignoroval. YouTube totiž to dokáže spracovávať MKV súbory. Tým, že by ostatné odignoroval, tak by zobral napríklad iba váš mikrofón a vaše herné audio odignoroval. Takže preto to proste vám dovoluje toto mať automaticky proste ako pripravené video na upload proste na YouTube. YouTube odreže všetky tie ostatné proste ako to audio a nechá iba to zmixované audio. Ale pozor, keď ste zistili, že v tom audio je niekde nejaká chyba a museli ste to editovať, máte tú možnosť to editovať. No a tým pádom to isté robíme pre desktop audio proste ako a tam hodíme do štvorky jeho informácie. Desktop audio proste ako v sebe obsahuje len alerty vlastne a veci. S týmto spojené, ale zase podľa toho sa dá nájsť ten 1000-eurový donate, ktorý si našiel proste ako to, čo sa ti stalo v tom streame proste ako, lebo tam vidíš ten audio spike, že ti prišiel donate proste nejakého charakteru. Takže predsa len možno to tam chcete, možno to tam vôbec nechcete proste ako, nemusíte ho mať proste. Ostatné kanály, ktoré necháte prázdne proste ako a nemáte v nich nič proste ako, budú vždycky prázdne a nebude v nich nič, takže v takomto prípade odporúčam možno proste sa vrátiť naspäť do tých nastavení outputu a tým pádom proste ako máme zmixované, máme hru, máme mikrofón a ostatné nemáme nič, proste ako takto môžete spraviť len takto. No, ale teraz keď my hodíme vlastne rekord, raz, dva, tri, čtyri, päť, šesť, pozdravujem všetkých, sedli ste mi riť, proste dáme si stop, tak sa mi to hodí do mojho súboru 1080p, toto sme momentálne teraz nahrali videjko, sa mi to tu nejako divne zoradilo. A nie, fakt sme toto nahrali, proste len sa mi to nerefrešlo. Prosím pekne, no a toto video má automaticky viacero lajerov audia a neviem, či tento program ovláda proste ako prehrávanie tých iných audií, ale MPCčko to ovláda. A už sa zrazu môžeme pozrieť proste na audiotrack 1, 2, 3, prosím pekne. A pokiaľ chcete MPCčko, pokiaľ chcete MKVčko spracovávať, tak ho nespracovávajte vo forme MKVčka. Choďte sem do hore Settings, Remux Recordings, sem si nahrajte ten súbor, ktorý ste si práve vytvorili, napríklad proste ako tento MKV súbor by sme sem hodili, materská videofile. Proste otvorte ho, pomenujte si to, ako ho chcete proste otvoriť a prekonvertujte si ho do MP4. Ono to trvá pár sekúnd pre hodinové video, to trvá možno 5 minút maximálne, proste, ale spravím vám to MP4 a nebude sa vám to ťažko editovať, takže keď už chcete editovať tie videá, ešte si ich remuxnite predtým, než ich zeditujete, ale ten minútový remux vám dovolí proste mať všetky tie audio tracky, prosím pekne odložené a všetko v absolútnom perfektnom poriadku. No ale toto znamená proste ako, že my sme skoro hotoví, takže ešte pridáme nejaké browser sourcy, ktoré tu máme a to je vlastne alert box, ktorý potrebujeme, pretože proste ako dostávame občas suby. Takže chceme, aby sa nám niekde tu na boku proste ako objavil sub. Keď nejaký sub dostanete, ja si tu napríklad otestujem proste to, že asi kam sa mi strčí ten sub. Streamlabs si musíme otvoriť, sekunda. Alert box, test subscription. A ten face sa nám hodí asi do tejto výšky, prosím pekne, takže spokojnosť. Takže možno ho dáme trošičku nižšie, proste ako otestujeme ešte jeden. A bam, proste ako vidíte, že desktop audio funguje, prosím pekne, kamera, mikrofón stále funguje, prosím pekne. Stále ho používame proste. No a z veľkej časti máme scény skoro nastavené. Ešte do scén treba popridávať proste nejaké ďalšie moje vychytávky proste ako, ktoré bohužiaľ pre mňa treba vylepšiť. Takže overlay 2 sem treba hodiť proste ako napríklad tento. Neviem, či si pamätáte proste ako to, že keď kupujete na Alze, nezabudnite môj link a tieto záležitosti, ale sú tam nejaké staré informácie, ako napríklad proste ako nezabudnite ma podporiť cez Patreon a podobné, proste ako to zase vám už hovoriť nechcem, pretože Patreon sa vôbec nevyužíva v poslednom pol roku. Mali by sme niečo vymysleť pre ten Patreon, takže socials, web, proste ako napríklad to je jedna vec, ktorú som využíval veľmi často, takže tu tam môžeme prihodiť, prosím pekne. Za chvíľku ho uvidíte, proste on sa aktivuje až niekedy okolo 20. alebo 40. sekundy, takže hej,
Streamovanie je veľmi jednoduchá vec. Streamovanie je veľmi, veľmi proste ako nenáročná záležitosť. Práve sme si nastavili z veľkej časti naše scény, proste ako pracovali s 20 rôznymi súbormi, proste ako a so 150 rôznymi programami a stále nemám ešte perfektne nastavený mikrofón a audio a filtrovanie toho audia, len som vám narýchlo ukázal, ako sa pridávajú VST pluginy a to ma čaká ešte testovať a skúšať proste ako ešte ďalšie a ďalšie, proste ako hodiny doslova. Taktiež nemám ešte vôbec spravené proste takéto isté filtre audia na hru. Taktiež sa dá prepojiť proste ako to, že keď rozprávam, stíši sa hra automaticky proste ako a keď prestanem rozprávať, hra sa vám zase pridá na to, aby ste mali ešte väčšie zábavy proste ako a to sú všetko veci proste ako, ktoré ešte plánujem v budúcnosti, keď už tá scéna bude hotová, dokončená aj s grafikou a perfektná proste, lebo zatiaľ stále perfektná ešte není. A to sú v skutočnosti všetko ešte veci, ktoré som už porobil na svojom OBS-ku. Ja som mal vo svojich scénach OBS proste ako investovaných možno aj 40-50 hodín práce. A proste a oni sa mi z jedného dňa na druhý proste ako len tak resetnú. Proste ako, že OBS-ko beží len tá scéna, keď na ňu klikneš proste ako, tak ti crashne proste ako celé OBS. Nice. Takže hej. Z veľkej časti je toto koniec tohoto videa, myslím si. Mám pocit, že čo ukazovať, proste ako nastavil som si svoje tri základné hlavné scény. Moja gamingová scéna funguje na nahrávacej karte Elgato, takže automaticky ona vidí akúkoľvek hru a akékoľvek rozlíšenie a čokoľvek, proste či už plochu, tak aj hru, proste ako, takže ja nemusím nastavovať viacej. Pre tých ostatných by to bolo aj nastavovanie viacerých vecí, proste ako ešte k tomu, takže hej. Dúfam, že ste sa niečo naučili z tohoto videa, prosím pekne, ďakujem veľmi pekne, že ste si niekto došli až do tejto časti toho videa, ak ste fakt niekto došli až do tejto časti toho videa. Toto sme sem teraz akurát pridávali, prosím pekne. A to treba zmenšiť automaticky aj, pretože toto je brutálne veľké a dať to asi niekde teda sem. Prosím, to som vytváral proste ako kedysi. V premiére proste ako a spravil som to do WebM formátu, ktorý je mega úžasný. O WebM formáte sa môžeme ešte sekundu porozprávať. V skratke, keď pôjdete do týchto mojich súborov, tu nájdete OBS scénu a tu nájdete zo pár WebM súborov. WebM je formát, ktorý vytvoril, myslím, že Google. A pozrite sa, to je 9 sekundové video, proste ako 76 mega v MOVE. Vo WebM to isté video, prosím pekne, 40 minútové 9,8 mega. WebM naozaj ukladá len dáta, ktoré treba ukladať. Pokiaľ je niečo proste ako čierna farba, tak je to automaticky priesvitné pre WebM a WebM to neukladá. A v tomto je perfektné proste ako, že vy ste schopní vytvoriť si 664 kilový trojsekundový proste ako Stinger, ktorý obsahuje aj priesvitnosť. Neviem, či sa to prehrá. Prehrá. Proste ako toto je moja scéna prepínania, proste ako scéna. O, tu si môžeme ísť rovno aj pridať, proste na tu som aj zabudol, pozerajte sa. Fade, cut, nie, plus, luma, swipe, stinger. OK, browsovať. A OBS scéna Stinger. A myslím, že som to nastavoval 1000. Nice. Jop, perfektne. Proste toto je Stinger, proste ako animácia pomedzi menením sa scén. Proste tá Stinger animácia proste sa dá vytvoriť pomocou WebM-u, proste tým, že si ju vytvoríte najprv do MOVU a potom si ju prekonvertujete proste do WebM-u. A prekonvertovávate ju pomocou jediného programu, ktorý na to nájdete na internete a nájdete ho niekde na GitHube a volá sa WebM Bro. Best proste názov ever. No ale keď sa na to pozriete, tak automaticky tieto 40 minútové video proste socials, ktorý vlastne vám každých povedzme 5 minút ukáže jednu tú tabulku proste ako sociálnych médií, má iba 10 mega, takže nezaťažuje to ani veľa počítač proste ako keď to video beží vlastne ponad vašou nahrávacieho scénou. Takýchto scén si tam treba ešte mi pridať ďalších 20 proste ako, takže hej, práve ste videli len polovičku mojej práce, proste tá ďalšia polovička mojej práce sa nedá ukázať na videu, pretože to sú také veci, že ja si musím pospomínať, čo všetko tam ešte není a to tam budem pridávať ešte ďalšie 3 týždne, proste všetky tieto záležitosti, takže hej, to je v skutočnosti už naozaj všetko v tomto videu. Takže ja vám hrozne moc krásne, pekne ďakujem.
za to, že ste to tu so mnou vydržali, proste, a že ste mi asistovali pri tom, čo som nahrával toto brutálne dlhé videjko. Dúfam, že ste sa tou cestou niečo naučili. Môžete to video využiť na to, aby ste si kompletne zreplikovali moju scénu. Použite si svoje logo, svoje farby, ja budem len rád, proste, akože som vám nejakým spôsobom pomohol. Sebe som pomohol určite. Konečne som sa donútil si nastaviť proste veci, ktoré som si už proste ako odkladal. Nastavovanie ich proste ako 2 alebo 3 týždne. Hlavne som si odkladal nastavenie týchto vecí proste ako vo formáte, aby mi zvuky ukladalo každé inám, aby som mohol nahrávať a aby som si mohol tie nahrávané súbory odkladať a kedykoľvek z nich vypol audio napríklad, proste ako a použil len video, prosím pekne, s audiom hry a použil to ako podmas ku nejakému komentáru. Takže to boli veci, ktoré ma hlavne veľce moc zastavovali. Takže ďakujem veľmi pekne za sledovanie, pozdravujem vás, mám vás rád a majte sa. Peace.